Ahojte, get ready with me. Volám sa Rebeka Wexler, môžete ma poznať na Instagrame ako Style of Beka. Aktuálne sa nachádzame v W Prague a ja vám teraz ukážem svoju ličiacu rutinu. Takže idem si dať sponky, aby som si nezamazala vlasy. Že ja neznášam si umývať vlasy, ale umýla som si ich na toto video. Takže by bola škoda, keby som si ich zamastila všakže, keďže si ich budem umývať až za ďalšie 3 dní. Už mám spravenú skincare a teraz používam tento primer. Ono je to primer, ale ja ho používam ako make-up. Je to od Rimmel a absolútne ho milujem, pretože veľmi tak tú pleť rozžiari. Takto si to tu na seba nacapkám. Lepšie je dať menej, ale ja mám aktuálne svoje dni, takže tým nebudem šetriť a chcem trošku viac byť glowy. A viete, čo je ako paradox? Nechcem akože sa nejak chváliť alebo tak, ale ja toto každému odporúčam, pretože odkedy používam tento make-up, alebo teda primer, tak dostávam strašne veľa komplimentov na svoju pleť. A pritom ja vôbec nemám dobrú pleť, ja mám rozaceu a teraz mám aj nejaké výražky, ale veľa sa o ňu starám, ale tento primer je proste za mňa zázrak a vôbec nie je ani drahý, takže ak nájdete svoj odtieň, tak si myslím, že určite do neho choďte. Dávam si korektor, veľmi rada používam tento od MAC. Ten inak môžete používať práve aj ako make-up na celú tvár. Ja ho používam hlavne na tú časť, kde mám tú rozaceu. Teraz je to teda v pohode, ale niekedy zvyknem byť viac červená práve v tejto časti na lícach a pod očami, takže tam si to dávam. Tu všade, kde mám aktuálne výražky, trošku to rozjasním. Zase sa nezbláznime, keď bude vidieť nejakú výražku, lebo sme ľudia. Asi to takto štecom vlastne len dostratené rozotriem. Dobre, myslím, že môže byť. A teraz sa dostávam trošku ku konturovaniu. Mám tu takúto tyčinku, tiež je od Rimmel. Mám ju veľmi rada. To vlastne z tej istej kolekcie ako ten primer. A trošičku si vykonturujem nos, pretože ma to veľmi baví. Ja mám urobený nos, nie je to žiadne tajomstvo a takto sa mi to proste veľmi páči, keď si trošku akoby vykonturujem ten nos, dám si tam také 2 čiary a takto si to rozmažem a myslím, že to vyzerá super, teda myslím si to, vyzerá to tak na fotkách a páči sa mi to. Takže líčka, používam rôzne lícenky, ale dneska som si doniesla túto, pretože má taký veľmi prirodzený odtieň, doniesla mi ho kamarátka z Ázie. Takže, a mám rada veľmi krémové produkty, vlastne púdrové, používam minimálne, mám rada práve takto krémové produkty. A mám mastnú pleť a kedysi som si myslela, že sú pre mňa vhodnejšie práve akoby púdrové produkty, ale nie je to pravda. Aj na mastnú pleť sú dobré práve takéto tekuté krémové produkty. A na zimu ma bavia také rúžové odtiene. Na leto, jar používam skôr také broskyňové, ale takto, keď je zima, tak ma viac baví tá rúžová. A teda nešetrím tým. Mám rada, keď je to vidieť, keď mám nejakú farbu, pretože ja som veľmi bledá. Myslím si, že keď si dám trošku viac farby, tak vyzerám tak zdravo a tak šťapnato. Ďalej použijem toto lepidlo na obočie. Používala som gel a nedávno som narazila v drogerii práve na toto lepidlo. A je to druhý produkt, na ktorý úplne budem prisahať, pretože to drží, to proste neuveriteľne drží. Ja si to tu obtriem, pretože to používame aj s priateľkou a ona má strašne tvrdé obočie. A drží to aj na ňu, takže je to fakt super. Ja tým teda nešetrím. Podľa mňa to tak veľmi akoby nafejkuje lamináciu. Že to fakt tak dobre vyzerá, proste drží to. Čo mi príde neuveriteľné a mám to veľmi rada. Že ja veľakrát, akoby keď sa mi nechce, tak si nenalíčim oči, ale to obočie je pre mňa taký signature element v mojom looku, takže toto musím mať. Tak ďalej si dám fixátor, aby mi to vydržalo. Tak. Trošku sa to ešte zjednotí, ale musím vyschnúť teraz, takže sekundu. Idem si dať
Puder, áno. Dám si puder. Používam puder, ktorý som mala doma, tento Maybelline Superstay. Ja sa dosť veľa lesknem, takže musím viackrát reaplikovať puder počas dňa. Takže toto je vlastne prvá várka. Druhú už neuvidíte, ale to bude tak za 2 hodiny, podľa mňa. Mám veľmi rada svoj cestovný štetec, proste to je fantázia. Som si kúpila v DM-ku v nejakej letnej edícii a to takto zakryté, môžem ho mať stále v kabelke a tiež o ňom všade rozprávam, keď môžem. Takže teraz je to tu. A následne sa presúvam, čo urobím teraz? Zoberiem si svoj Bobbi Brown bronzer. Toto nie je originál obal, tak toho nenájdete, ale ja som si ho takto prispôsobila so synom. Sme mali takú zábavu jeden deň, takže som si zobrala bronzer a mám z neho radosť vždy, keď sa s ním líčim. Takže toto je ten púdrový produkt jeden, o ktorom som hovorila. A pekne sa vykontúrujem, aby som mala ešte o čosi zdravší odtieň. A veľmi ma to baví. Nikdy som predtým nejak extra bronzery nepoužívala, ale odkedy mám tento Bobbi Brown, tak ma to veľmi baví, pretože tiež si myslím, že ten look potom na záver vyzerá lepšie. Ja by som bola za minimalistický make-up, ale to není pre ľudí, ktorí majú takú pleť ako ja. By som sa veľmi rada neličila a tak ďalej, a vlastne sa niekedy aj neličím, ale keď niekam idem a mám niečo dôležité, tak samozrejme, že proste chcem vyzerať ako najlepšia verzia seba. A to je práve s týmto make-upom. Ideme na obočie. Mám tu fixku na obočie. Priznám sa, že toto nie je moja obľúbená, ale nemali tú, ktorú som potrebovala, takže som si zobrala túto a vlastne si takto pomaly ešte vyformujem to obočie. Podľa mňa je veľmi dôležité používať najprv ten gel a potom až fixku alebo ceruzku a nie naopak, pretože inak by sa vám to rozpilo a ja mám rada, keď akoby tá fixka trošku simuluje chlpky. Takže preto to robím takto. Ale tu dopredu nejdem, to vám ukážem ešte, že ako sa to robí. Teda, ako to ja robím. A ešte tu mám ceruzku a to vlastne nakreslím ten začiatok. Nemám rada zase, aby to obočie vyzeralo tak, že mi ho niekto nalepil na tvár. Chcem, aby to vyzeralo prirodzene a tým, že tú fixku použijem na väčšinovú časť, tak tu ten začiatok chcem proste spraviť jemnejší práve s tou ceruzkou. Použijem aj svoju 1000-ročnú paletku Alchemist od Kat Von D. Veľa ľudí sa ma vždy na ňu pýta, že čo to máš za highlighter, že fakt toto vždy, keď mám na sebe, tak dostajem na to nejaké otázky, bohužiaľ sa tá paletka už nedá kúpiť. A má 4 také odtiene výrazné, ružovú, modrú, zelenú a fialovú, ale ja používam väčšinou tú ružovú. Ono to takto vyzerá, že je to biele, ale keď to človek dá na seba, tak potom keď na mňa dopadne svetlo a jas mesiaca, tak to veľmi pekne odráža to svetlo a je to vidieť. A fakt to vyzerá super. Takže používam tento highlighter, môžem si dať trošku aj sem. Normálne by som už bola skoro ready, dala by som si ešte ústa, ale namaľujem si aj oči. S touto svojou starou NYX paletkou mám ju veľmi rada, používam tam tiež asi tak 3 odtiene, ako môžete vidieť. A dneska sa naličím úplne takéto svoje bežné rýchle líčenie. Takže si najprv dám taký svetlý alebo prírodzený hnedý odtieň, ktorý nanesiem na celé viečko. Ja som sa naučila líčiť vďaka YouTube tutoriálom jednej youtuberky americkej a fakt som ju sledovala každý deň. A ona vždy hovorila, hlavne to poriadne rozblendujte. A je to naozaj veľmi dôležité. Ja vidím, keď niekto neblenduje a to mi najmä draždí oči potom. Proste musíte poriadne dostratená s mäkkým štecom, by to vyzeralo tak, že ste sa takto narodili. Potom vezmem takýto tmavší hnedý odtieň a ten dávam takto akoby dovnútra oka, ale už nie na celé viečko, aby som mala trošku hlbší pohľad a kúsok väčšie oči, aby tie oči pôsobili otvorenejšie. Ako moje srdce. Blendujeme, až tu všetci zaspia, ktorí sú za kamerou. A ešte si dám takto pod oko, len so zvyškom toho tieňa, ja to mám veľmi rada. A potom použijem ešte
takýto zlatý tieň, alebo akýkoľvek trošku taký trblietavejší, môže byť aj rúžový, ale dnes mám náladu na tú zlatú. A dám ho len kúsok takto prstom do vnútorného kutíka oka. A keď chcem, aby bol výraznejší ešte, tak si ten prst namočím, pretože tie trblietavé tiene vyzerajú vždy výraznejšie a jasnejšie, keď si namočíte prst alebo štetec. Ale ja to dneska nepotrebujem, takže si to dávam len takto ťuk, ťuk, ťuk. Niekedy, keď mám náladu, tak si dám aj linku. Budem teda naozaj trošku dramatickejšia, akorát, že mi už kúsok vyteká, takže si ju utriem, lebo nie, že si robím hanbu na video. Takže ideme na to. Podľa mňa tu teraz nikto nedýcha. Používam linky od NYX. Ja mám veľmi rada NYX, takže to používam práve tieto linky. Dobre sa mi s nimi pracuje, je to vlastne taká fixka a dokážem si z ňou spraviť veľmi ostré linky. A čo ma ešte baví, ja vlastne mám také oko, že je veľmi dôležité, aby ste poznali svoj tvar oka, že mne sa vôbec nehodí linka, že na celé to oko. Že ja som si kedysi myslela, že mi linky vôbec nejdú, ale potom som zistila, že si ich len musím líčiť akoby na kraj toho oka. Takže odvtedy sa mi to páči a tak sa líčim. A ešte si tu spravím takúto ťupku do vnútra oka. A bude to mať taký, ježiš, aby sa mi ruka netriasla. A už to máme aj vo vnútri. A dáme si maskaru. Je to Max Factor. Túto maskaru používajú aj filmové hviezdy. Takže, čo som horšia? Inak ja radšej, nie som úplne zástancom umelých myhalníc. Ja to vlastne doslova neznášam. Takže pre mňa sú lepšie, menšie myhalnice ako nejaké, že extra super dlhé. Ja jednoducho, keď vím, že má niekto nejaké také vejáre, tak to úplne nie z môjho estetického hľadiska pekné, takže ja to nemám rada. Myslím, že som ani v živote nemala nalepené myhalnice, z toho mám úplne strach. Ja mám totiž dosť veľkú fóbiu z toho, že by sa niekto dotýkal mojich očí. Nie raz som mala umelé myhalnice, už sa na to pamätám a dala som si ich robiť na Bali. A boli podľa mňa z plastu. Z toho, ako boli tvrdé. Takže to už nikdy neurobím, mala som chuť v polke odísť, ešte keď mi povedala pani, že keď otvorím oči, tak oslepnem. No to bol stres, ešte keď len o tom hovorím, takže nie. Ako ja už nikdy nikomu nedovolím, aby sa dotýkal mojich očí a vždy, keď aj sa dávam profesionálne líčiť, tak tú maskaru si proste musím dať sama, pretože myslím, že aj každá make-up artistka, keď vidí, ako tam klipkám, tak je z toho až zle. Takže to by sme mali. A ešte posledný bod je pery. Mám teraz dobré pery hydratované s balzámom. Ja som závislá na balzámoch a vždy musím mať minimálne jeden niekde, ale nie je balzám ako balzám, takže teraz som si dala doma nejaký dobrý. Začínam ceruskou na pery od MAC. Mám asi 3-4. Teraz je môj najobľúbenejší odtieň Beige Turner. Je taký prirodzený. Neviem, koľkokrát inak poviem ešte slovo prirodzený. Ja teda niekedy idem v pohode akoby aj nad tú linku, kúsok, že pri týchto prirodzených odtieňoch to podľa mňa nevadí a práve tie pery to tak jemne zväčší. Posledná vec je rúž, mám tento Yves Saint Laurent. Hotovo. A idem si zabukovať termín svadby. Dajte mi vedieť, ako sa vám toto video páčilo, poprípade kľudne mi napíšte nejaké vaše tipy, pretože ja som otvorená týmto veciam a veľmi rada vyskúšam aj nové veci, takže budem čakať, čo mi odporúčite. Majte sa krásne.